sklamaná, no toto bolo celkovo nad moje síly, predsa len bola tam Hejnová, niekoľkonásobná majsterka sveta, Dolová, ktorá bola na olympiáde, umiestnila sa, mala medailu a ako, no čas je sklamanie, to nebol dobrý. Zdalo sa, že vsádzaš hlavne na tú druhú 200-ku. Bolo to tak, ešte si verila v tom závere, že tam tie posledné možno 50-ke, že ich stiahneš niektoré? Čo ja viem, oni boli dosť ďaleko, takže to asi, neviem, na takéto časy ja to nemám sílu na takéto časy. Asi už to vyzerá tak, že asi pôjdem na tú ďalšiu dištanciu 800 metrov, lebo už sa v podstate tak ako relatívne dlho motám na tých časoch, že 53-14 a nejde to už tak stiahnuť dole. Už to je tak ťažko celkom, tak uvidíme ešte, ako to pôjde ďalej a potom po prípade sa už posuniem ďalej. Ty spomínala, že prejsť na 800, to by si mala v pláne prípadne ešte teraz alebo až na ďalšiu sezónu? Asi až na ďalšiu sezónu. Ešte skúsim do toho niečo dať a v tom uvidíme. Tam to je čas, ktorý už mám zbehnutý a nebol to ani nejaký, že najlepší môj čas. Mám pocit, aké by tie najlepšie časy už som mala za sebou a už som sa nevedela do toho zase dostať.